V tomto videu hovoríme o nastavení súpravy na čistenie odpadov s rozmermi 32 až 50 mm. Táto malá mini súprava obsahuje 6 mm flexibilnú hriadeľ. 6 mm flexibilná hriadeľ je našou najflexibilnejšou hriadeľou. Nemá púzdrové ložisko. Toto je napríklad 12 mm a môžete vidieť, že púzdrové ložisko je relatívne veľké, keďže táto súprava je určená pre rúrky s menším priemerom. Púzdrové ložisko tejto veľkosti by nebolo vhodné, zasekával by sa na takmer každom rohu. Preto táto hriadeľ neprichádza s ložiskom. Ako vidíte, toto je mini reťaz, ktorá prichádza so súpravou. Toto je 50 mm rúrka a môžete vidieť pre porovnanie veľkosť reťaze k 50 mm PVC rúrke. Táto konkrétna reťaz nemá na sebe žiadne tvrdé kovové hroty, takže táto je určená pre PVC rúrky, zatiaľ čo táto má na sebe tvrdé kovové časti, podobne ako naša reťaz s X hrotmi. Tento je určený pre vitrifikovanú hlinu alebo PVC rúrky. Alebo liatinové rúrky. Súprava obsahuje zásuvku rotora hriadeľa. Táto sa prispôsobí do 10 mm skľučovadla a je pripojená k vašej flexibilnej hriadeli pomocou hex skrutiek. Teraz v podstate skrutky zapadajú na 3 samostatné body, na ktorých sa hex skrutky pripájajú k hriadeli. Teraz vám ukážem, ako to robíme. Tuto máme. Utiahnite všetky naše hex skrutky. Hotovo. A chcete udržať tento priestor čo najkratší, pretože to zabráni akejkoľvek potenciálnej možnosti ohýbania vašej flexibilnej hriadele. Nezáleží na tom, aká dobrá je tá flexibilná hriadeľ, ak je príliš veľa vystavenej plochy a narazíte na pevnú prekážku, energia uložená vo vnútri flexibilnej hriadele by bola doslova hlavným dôvodom, prečo by sa tá hriadeľ ohla. Tu je napríklad mini reťaz. A pripojím ju takto opäť pomocou svojho imbusového kľúča a hex skrutiek. Hotovo. Nastavenie. Hotovo. A v podstate pripojte svoju zásuvku rotora hriadeľa pripravený vyraziť. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte ma kontaktovať cez WhatsApp alebo mi poslať e-mail. Vždy mám záujem rozprávať o týchto nástrojoch. S Bohom.